Dobre, Marcelka, takže dnes si dáme lekciu Nordic Walking. Vy ste tu na odporúčanie od pani primárky. Ona mi aj porozprával niečo o vašich diagnózach a to, čo momentálne spolu riešite. Skúste mi ale povedať, že čo všetko tam je, ako sa teraz cítite. Momentálne som v dobrom období, Aha. cítim sa dobre, chodím do roboty, všetko v poriadku. Som síce na liekoch, ale je to v poriadku. Tá rovnováha je veľmi dôležitá. Keď nie je, tak je to... Ste vyradení. Neviete ísť ani na záchod. Nič. Dopredu, dozadu, spevniť brucho a povedzte teraz, čo všetko cítite. Tak teraz celú ruku, brušné svaly, aj zadok. Aj zadok. Moje problémy začali v roku 2009, keď som dostala tinnitus. To je vlastne hučanie v uchu. V 2015 mi diagnostikovali sklerózu multiplex. V 2021 dostala som vertigo, točenie hlavy. Sú nejaké cviky, ktoré môžeš robiť, alebo vieš, že ich nemôžeš robiť? Viem, že s hlavou, predkláňanie na boky. OK, dobre, chytíme si takto tie palice. Keď som v pohode, keď nemám nič, tak normálne fungujem, pracujem, športujem. Chytíme si palice takto v strede, kľudne viac do stredu a budeme takto chodiť a striedať pravú a ľavú. Nordic Walking na diagnózu poruchy rovnováhy je veľmi dobrá forma rehabilitácie, pretože pacienti zapoja vďaka Nordic Walkingu až 90% svalov a tento šport sa robí aj s palicami, tak im pomôže aj pri stabilite. Hej. Niekedy, keď majú dobrý deň, tak môžu viac cvičiť, viac sa do tých palíc opierať a keď nemajú pacienti dobrý deň, tak práve ich využijú ako oporu. Hop! Nezapichávaj ruky, maj ich len takto vedľa seba. Hop! Oni častokrát sú takí utiahnutí pri tej diagnóze, nejdú von, majú ochabnuté svaly. My ich rozhýbeme, tá pravidelnosť, s ktorou chodia na tréningy, im dodáva potom tú silu, dodá im sebavedomie, hej, pretože oni zosilnejú, začnú sa socializovať, takže je to aj psychicky, je to pre nich veľmi dobré.